Veľká cena Austrálie ukončila Verstappenovú reťaz, 43 pretekov bez vypadnutia a na bodovaných priečkách. Carlos Sainz vyhral len 2 týždne po operácii slepého čreva. K tomu aktuálne kauzy a najvýznamnejšie správy uplynulého týždňa. Poďme pekne na to. Okruh Albert Park v Melbourne patrí dnes už ku klasickým mestským okruhom. Zároveň dokáže veľmi často vykúzliť zaujímavé a nepredvídateľné výsledky. Tento rok mal pre celú formulovú komunitu doslova ozdravný efekt. Obzvlášť ozdravný pre Carlosa Sainza, ktorý len 16 dní od appendektómie, čiže operácie slepého čreva, ovládol preteky v Melbourne. Poďme z hurta, ale po poriadku. Úvodné 2 voľné tréningy patrili do značnej miery záhradkárčeniu v štrkoch a trávach pozdĺž 5,3 kilometrovej trate. Časový posun a úplne odlišný charakter s klasickými výbehovými zónami vycvičil aj Maxa Verstappena, ktorý si v prvom tréningu poškodil podlahu a časť druhého tréningu čakal na opravu. Zo všetkých exkurzií po austrálskom vidieku utrpel najviac Logan Sargeant. Nie, že by sa mu niečo stalo, keď rovnako vyletel do hodín a len tesne minul bariéry, no jeho pretekársky víkend predčasne ukončil samotný tým Williams a hlavne kolega Alex Albon. Tento britsko-thajský borec rozmlátil svoj FV46 už v prvom tréningu. Prstom by ste sa dostali cez deravý kokpit a celý vrak smeroval späť do Anglicka, aby ho stihli opraviť do najbližšej veľkej ceny Japonska. Williams totiž ešte stále nemá náhradný tretí monopost, respektíve šasy. S výrobou nových aut začali neskoro a jednoducho nestihli vyrobiť náhradný kus. Hanbu na seba vzal principál James Vowles, ktorý zároveň spravil kontroverzné, i keď pochopiteľné rozhodnutie a zostávajúci monopost dal do rúk Albonovi. Povedal: stred poľa je tak neuveriteľne tesný, že bod alebo 2 môžu na konci sezóny znamenať rozdiel medzi 10. či 6. miestom. Sú tam milisekundové rozdiely. Odstraviť Sargeanta, ktorý nič nespravil, môže Floriďanovi nabúrať už nabúranú sebadôveru, no skúsenosti hovoria jasno. Albon má šancu bojovať o body. Logan to vzal tímovo a tým mu slušne poďakoval. Či stihnú monopost opraviť a doniesť o 2 týždne do Japonska, je stále vo hviezdach. Druhý tréning si z prvej priečky odkontroloval Charles Leclerc so slušným odstupom od druhého Verstappena, ktorý s autom bojoval viac, než je zvyknutý. Carlos Sainz na 3. mieste potvrdil rýchlosť Ferrari na ich obľúbenom okruhu. Rovnaké poradie top 3 mal aj posledný voľný tréning pred kvalifikáciou. Boj o najvyšší štartový rošt zvládol najúspešnejšie, hádajte kto? Áno, Max Verstappen s týmom Red Bull Racing napokon našli drobné úpravy, ktoré Max premenil v pole position s náskokom 270 000 sekundy pred druhým Carlosom Sainzom. Španiel nedokázal opraviť zaváhanie v najrýchlejšom kole, no stále bol o 89 000 rýchlejší než Sergio Pérez na Red Bulle. Lando Norris robil, čo mohol, no pozícia 3. najrýchlejšieho auta v poli stačila len na 4. miesto. 5. Leclerc chyboval a prerušil posledné merané kolo, keď mu pred posledným pokusom agresívne prenastavili predné krídlo. Monačan však bojoval s nastavením už od 3. voľného tréningu a prerušil tak sled 7 štartov z prvého radu. Checo Pérez dostal penalizáciu 3 miest kvôli blokovaniu Nicka Hülkenberga v Q1 a štartoval tak zo 6. miesta za Oscarom Piastrim na McLarene. Jeho papajový kolega Norris poďakoval charakteru trate, ktorý McLarenu prosto vyhovuje. Mercedes pokračoval v katastrofálnej forme so 7. miestom Georgea Russella, no 7-násobný šampión Lewis Hamilton skončil až 11. Jeho najhoršie umiestnenie v Melbourne od roku 2010. Britský majster na začiatku víkendu najprv povzbudivo priznal, že ich V15 nie je žiadna diabolská sestra predošlého auta a že to chce nájsť správnu kombináciu nastavení. Po zvyšok víkendu si viac nekúsal do jazyka a napokon priznal najhorší štart sezóny v jeho kariére. No už si zvykol. Mercedes má toľko problémov, že odomknúť potenciál auta potrvá ešte veľmi dlho. Nečakané chyby oboch pilotov počas víkendu hovorili sami za seba. 8. na štarte Yuki Tsunoda z týmu RB bol opäť rýchlejší než čoraz zúfalejší Daniel Ricciardo. Domáci Matador bojuje so slabým monopostom V-Carb 01 viac a ani jeho najrýchlejší pokus, zmazaný kvôli traťovým limitom, nedosahoval na Tsunodu. Aby však nebol úplne smutný, tak konzultant Red Bullu a šedivá eminencia Helmut Marko počastoval oboch svojich borcov, že sú v pretekoch rovnako pomalí. Danny Rick tak odštartoval z posledného miesta na rošte, pretože ešte pomalší Zhou Guanyu štartoval z boxovej uličky. Jeho tým Steak Sauber sa tentokrát volal Kick Sauber kvôli miestnemu zákazu gamblerských reklám. Lance Stroll skončil s Astonom Martinom 9. a jeho kolega Fernando Alonso 10. Aston má opačný problém než pred rokom. Predtým mali auto pomalé v kvalifikácii, no pravidelne dosahovalo pódia, aj kvôli lepšiemu manažmentu pneumatík. Tento rok sú stále 5. najrýchlejší tím, no v rukách Alonza je to iné zviera. Fernando tiež povedal, že o svojej budúcnosti, či zotrvá ve Vieden alebo kde, rozhodne on sám, bez ohľadu na trhovú situáciu.
Preteky štartovali v priaznivom slnečnom počasí a dokonca ani prvá zákruta si nevyžiadala drámu ani oškretý karbón. Max Verstappen si ubranil prvú pozíciu pred Sainzom a Norris premenil bleskový štart v tretiu priečku pred Leclercom a Piastrim, zatiaľ čo Perez prišiel o 6. miesto po úspešnom útoku Russella. DRS je povolené už od druhého kola, čo patrične využil rekonvalescent Sainz a zhltol podozrivo pomalého Verstappena. Holandský majster sa zatiaľ sťažoval na stratu kontroly a pretáčavé auto. Moment sezóny prišiel v štvrtom kole. Verstappenov Red Bull zadymil, spomalil a začal pľuť kusy pravej zadnej brzdy. V boxoch mali čo robiť, aby ju uhasili. Max odstúpil po prvýkrát od Veľkej ceny Austrálie 2022. Prerušil tak reťaz 43 bodovaných pretekov bez odstúpenia. Povedal: "Moja pravá zadná brzda sa v podstate zadrhla od zhasnutia svetiel, takže teploty sa stále zvyšovali, až to začalo horieť. Bolo to ako na ručnej brzde. Nevedel som, čo sa deje, len som cítil problém s rovnováhou monopostu." Trojnásobný majster sveta suverénne dodal, že doterajšia spoľahlivosť jeho auta je preňho najdôležitejšia. Sainz medzi tým zvýšil svoj náskok pred Norrisom, aby si ušetril čas na pitstop. Pirelli na rozdiel od GD prinieslo mäkšie sady, ktoré sa viac drobili a prehrievali, takže každého čakali dve zastávky. Náhly výpadok motora v 17. kole ukončil trápenie Lewisa Hamiltona. To spustilo virtuálny safety car a lacnú zastávku pre tých, čo ešte nezastavili, z čoho mal najväčší osoch Alonso. Perez sa v 21. kole dostal pred Russella na 6. miesto a neskôr urputne, no úspešne bojoval s neskrotným Alonsom. Piastri prepustil v 29. kole svoje tretie miesto Norrisovi. Druhý Leclerc mal šťastie, keď si po druhom pitstope tesne udržal pozíciu pred Perezom a Alonsom. Videli sme aj nervydrásajúce súboje medzi Albonom a oboma Haasmi Nika Hülkenberga a Kevina Magnusena. Sainz sa v posledných kolách už sťažoval na zjazdené pneumatiky. Prvú trojku od seba nedelilo ani 7 sekúnd, keď v poslednom kole tvrdo havaroval v nebezpečnej 6. zákrute George Russell. Ten chcel na čerstvejších gumách stiahnuť 6. Alonsa, ktorý podľa telemetrie pustil nohu z plynu o 100 metrov skôr než predtým a dotkol sa brzdy. Russell stratil prítlak, vrazil do bariéry a skončil uprostred trate, dožadujúca zastavenia pretekov. Alonso dostal po pretekoch penalizáciu pre jazdu boxami, čo v danej situácii znamenalo dodatočných 20 sekúnd a pád na 8. miesto za Strolla a Tsunodu. Španiel penalizácii nerozumel, pretože sa v pretekoch nejazdí každé kolo rovnako a občas obetujete rýchlosť na vstupe za väčšiu rýchlosť na výjazde. Ak by tam nebol štrk, ale asfalt, nikto by to možno neriešil. Inak Tsunoda opäť deklasoval Ricciarda, ktorý skončil až 12., i keď spokojný so zberom dát. 58-kolové preteky tak skončili za virtuálnym safety car a Ferrari konečne zaknihovalo svoje prvé double od Veľkej ceny Bahrajnu 2022. Sainz vyhral 2,3 sekundy pred Leclercom a tretí Norris došiel necelých 6 sekúnd za víťazom. Sainz, ktorý má po operácii ďaleko od komfortu, povedal: "Boli to naozaj dobré preteky. Samozrejme som trochu stuhnutý, najmä fyzicky, nebolo to najjednoduchšie. Mohol som však spredu kontrolovať tempo aj pneumatiky. Život je niekedy šialený v rámci toho, čo sa udialo pred sezónou, potom pódium v Bahrajne, potom slepé črevo, návrat, víťazstvo. Je to horská dráha, no páčilo sa mi to a som šťastný", dodal Sainz. Spokojný Leclerc uznal, že bol Carlos v sobotu aj v nedeľu rýchlejší a víťazstvo si plne zaslúžil. Tretí Lando Norris stratil šancu na druhú priečku, keď ho skoršími boxami predbehol najprv Leclerc a tiež Oscar Piastri. I keď Austrálčan napokon pustil Norrisa, ktorý mal novšie gumy, nepovažuje to za osobnú stratu. Povedal: "Držal som sa vtedy Leclerca, no Lando nás dobiehal a úprimne som dúfal, že ma predbehne a pôjde po Charlesovi. Samozrejme, rád by som doma skončil tretí, no podľa mňa to bolo úplne fér." Norris zároveň ostal prekvapený z vlastného tempa, ktoré podľa jeho slov bolo ešte lepšie, než mal Leclerc. Piaty Perez po pretekoch povedal, že by Sainz zvíťazil aj bez Verstappenovho vypadnutia, pretože bíci celý víkend bojovali s nastavením a tiež drobením predných gúm na rozdiel od Ferrari. I keď Max si samozrejme myslí, že mal slušnú šancu zvíťaziť. Posledné bodované miesta obsadili oba spokojné Haasy Hülkenberga a Magnusena. Po pretekoch rozrušený šéf Mercedesu Toto Wolff priznal, že by si za takýto výsledok dal najradšej sám pesťou do nosa. Pitstopy v týme Kick Sauber už tretíkrát tento rok vyzerali ako vpad a mat. Valtteri Bottas prišiel o šancu bodovať po 28 sekundách v boxoch, keď im z pištole vypadla matica rovno do rýchlej uličky. Tým za to zinkasoval pokutu $5000. Zhou Guanyu rovnako stratil čas v boxoch pre problémy s prevodovkou, ktoré však rovnako súvisia s nepodarenými zastávkami. Poďme ešte na najvýznamnejšie správy uplynulého týždňa. Začneme samozrejme kauzami.
Dotknutá zamestnankyňa Red Bullu, ktorú nedávno prepustili, podala na FIA sťažnosť. Tá sa teraz bude jej sťažnosťou zaoberať. Napriek tomu, že 8-týždňové prešetrovanie Christiana Hornera dospelo k záveru, že neexistuje dôvod na jeho prepustenie. Suspendovaná žena informovala FIA o možnom porušení kódexu správania v motoršporte, čo teraz rieši oddelenie pre dodržiavanie pravidiel. FIA zaviedla politiku proti obťažovaniu a diskriminácii a akékoľvek porušenie je možné nahlásiť. Inak čo sa týka Maxa Verstappena, objavili sa správy, že si Max za pomoci Helmuta Marka pridal do existujúcej zmluvy klauzulu o nemenných pilieroch. Ak by napríklad odišiel pilier Marko, otvorilo by to Maxovi cestu von z týmu ešte pred vypršaním zmluvy v roku 2028. Údajne sa tak stalo bez vedomia Christiana Hornera, keďže má Marko vraj rovnaké podpisové práva. Rozuzlenie dostali kauzy prezidenta FIA Mohameda Ben Sulayema. Po preskúmaní výsledkov vyšetrovania sa etická komisia jednomyseľne rozhodla, že neexistujú žiadne dôkazy, ktoré by potvrdzovali obvinenia týkajúce sa prezidenta FIA Mohameda Ben Sulayema. Tak znel výsledok mesiac trvajúceho interného prešetrovania jeho káuz. Vyvrátili tak podozrenie, že ovplyvnil výsledky minuloročnej veľkej ceny Saúdskej Arábie, keď mal zabrániť penalizácii Fernanda Alonsa. Druhý incident sa mal odohrať pred veľkou cenou v Las Vegas. Ben Sulayem údajne presadzoval, aby FIA neschválila certifikáciu trate. Keďže FIA nezverejnila nič zo samotného vyšetrovania, zanechala to divnú pachuť v celom pedoku. Šéf Ferrari Fred Vasseur len sucho skonštatoval, že im neostáva nič iné, len im uveriť a pohnúť sa ďalej. Lewis Hamilton dodal, že Ben Sulayem nikdy nemal jeho dôveru. Suzy Wolffová podala v Paríži trestné oznámenie na FIA pre obvinenia vznesené na jej adresu koncom minulého roka. Výkonná riaditeľka ženského seriálu F1 Academy a zároveň manželka šéfa týmu Mercedes Tota Wolffa sa v decembri ocitla v centre mediálnej búrky potom, čo FIA oznámila, že skúma potenciálny konflikt záujmov medzi nimi dvoma. Po odhalení, že sa žiaden tým na nich nesťažoval, FIA obvinenie jednoducho stiahla. To však vytočilo Wolffovú aj Wolffa a požadujú spravodlivosť za poškodenú reputáciu. V príspevku na sociálnej sieti pred Veľkou cenou Austrálie povedala: "Môžem potvrdiť, že som 4. marca osobne podala trestné oznámenie na francúzske súdy v súvislosti s vyhláseniami FIA. Stále neexistuje žiadna transparentnosť alebo zodpovednosť FIA a jej personálu v tejto záležitosti. V jej úsilí ju podporujú a chvália aj Lewis Hamilton a George Russell." Kráľovský investičný fond Bahrajnu Mumtalakat Holding Company dokončil úplné prevzatie skupiny McLaren Group, pod ktorú patrí aj tým F1. Zac Brown tiež predĺžil svoju zmluvu a zotrvá vo funkcii generálneho riaditeľa McLaren Racing minimálne do roku 2030. Štvornásobný majster sveta Sebastian Vettel bude budúci týždeň testovať hyperauto Porsche Penske Motorsport 963 na španielskom okruhu Aragon. 36-ročný Nemec sa teší na testovanie, no momentálne neplánuje nastúpiť do seriálu MS vo vytrvalosti, čiže FIA WEC, ani na 24 hodín Le Mans. Pirelli plánuje predstaviť budúci rok nové pneumatiky, ktoré pomôžu problémom s prehrievaním. Týmy od roku 2022 postupne zvýšili prítlak a zefektívnili obtekanie vzduchu, čím však skomplikovali predbiehanie. Prenasledujúce autá totiž bojujú viac so špinavým vzduchom a tiež s prehrievaním pneumatík, pretože sa viac šmýkajú. Pirelli pracuje na novej konštrukcii a následne na nových zmesiach, aby tiež predišli zvyšovaniu hmotnosti kolies a lepšie rozložili tlak i teplotu pneumatík. Lando Norris chce od nových pravidiel v roku 2026 pohodlnejšie autá, ktoré ich fyzicky neutírajú ako tie dnešné, tvrdé a poskakujúce. Jeho technický šéf Andrea Stella si myslí, že vymyslieť také predpisy nemôže byť žiaden problém. Tým Mercedes prevzal týmu Ferrari dvoch kľúčových zamestnancov. Prvý je bývalý šéf-dizajner Simone Resta, ktorý bude spolupracovať s technickým riaditeľom Jamesom Ellisonom. Druhý je Enrico Sampo, ktorý nastupuje ako vedúci výkonnostných softvérov. Posledné roky bol šéfom týmu pretekárskych simulátorov Ferrari. Kvôli zmluvným podmienkam nastúpi až budúci rok. Formuloví priatelia, ďakujem za pozornosť. Nezabudnite mi dať lajky, pridajte svoje komentáre aj k veľkej cene, aj k tomuto podcastu. Vidíme sa znovu o týždeň a taktiež pri 4. veľkej cene v Japonsku v Suzuke 7. apríla. Čaute.